Ivankove sa stala hrozná vec. Všetky zvieratká prestali hrať na hudobných nástrojoch aj spievať. A keď nezačnú znovu hrať a spievať, tak hrozí, že celé Spievankovo zanikne. Prosím vás, deti z Košíc, príďte nám pomôcť zachrániť Spievankovo. Aj zázračná mapa bliká, poplašné svetelka blikajú, zvieratka nehrajú. Takže 22. októbra sa stretneme v Košiciach. Príďte! Príďte! Ahoj! Ahoj!